To ma teší, že budete sláviť výročie. Ja tiež. Som veľmi dojatá, pretože to bol Augustov nápad. Nechceš, aby som ti s tým pomohla? Usporiadať oslavu je veľmi vyčerpávajúce. Nie, ďakujem. Už mám všetko pod kontrolou. Juliana je tak ako ja nadšená a pomôže mi všetko zorganizovať. Dúfam, že prídeš, Núria. No, vieš, rada by som, ale... Nie, len žiadne ale. Viem, že ti je nepríjemné stretnúť sa s mojím mužom, že by si sa radšej vyhla treniciam medzi vami, ale ja ťa prosím, príď kvôli mne. Pre mňa je veľmi dôležité zdieľať tento deň s tebou. Pre mňa tiež, Amparo. Ale neviem, či by moja prítomnosť nemala opačný účinok. Keď sme sa videli naposledy, správal sa Augusto veľmi agresívne a Fernando sa nahneval. Nie, s Fernandom si nerob problém. Juliana si vezme jeho pozvanie osobne na starosť. Som si istá, že ho presvedčí. A prečo si tým taká istá? Lebo tí dvaja spolu vychádzajú dobre. Vieš, že som dokonca uvažovala, že si pohovorím s tvojim synom. On zrejme vie, kto je Julianin snúbenec. Juliana už má snúbenca, to mám radosť. Tak čo ty na to? Ale nechce mi povedať, kto to je. Preto si to chcem zistiť sama. Ona vraví, že je to dobrý chlapec, ale keď to tají, musí mať dôvod. A ja chcem zistiť, aký. O koho ide. Chcem na tú oslavu pozvať Núriu so synmi. Dobre. Mne to neprekáža. Aby som ich mohla pozvať spokojným srdcom, ubezpeč ma, že budeš srdečný k nej aj k Fernandovi a že nebudú žiadne problémy. Sľub mi to, prosím. Pre Boha, to mi ešte chýbalo. Aby som musel sľubovať, ako sa budem správať na oslave. Prosím ťa, nebuď taká smiešná. Pre mňa je veľmi dôležité, aby prišli. Ja ťa len prosím, aby si k nim bol pozorný, alebo ak chceš, radšej ich ignoruj. Len aby neboli problémy. Áno, veľmi ťa prosím. Ahoj. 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 Dievčatko? Čo je to? Tak to otvor a dozvieš sa. To je nádhera. Ale to muselo stať celý majetok. Chcem, aby si to mala na oslave. Ďakujem. Mám takú radosť, keď vás vidím takto spolu. Zdá sa mi to ako sen. Raz prídeš na to, že manželstvo nie je také ľahké. Zvlášť po 30 rokoch. Vždy som robil všetko preto, aby som našu rodinu udržal pohromade. Áno, to je pravda, dievčatko. Dôležité je, že tvoj otec a ja sme stále spolu.